Metaltrim SRO patrí medzi moderné firmy v oblasti strojárenskej kovovýroby. Jej atribútom je kvalita, spoľahlivosť a odbornosť. Zameriava sa hlavne na obrábanie kovov, zváranie a zámočníctvo. Na trhu pôsobí od roku 1998. Firma je flexibilná, pretože zastrešuje rôzne priemyselné odvetvia a vyrába diely pre elektrotechnický a automobilový priemysel, taktiež výťahy a zároveň dodáva diely pre pracovné i poľnohospodárske stroje. Naše produkty sú počas výrobného procesu prísne kontrolované, pretože dbáme na kvalitu a dodržiavanie potvrdených dodacích termínov. Do nášho výrobného programu patria hlavne výrobky z tvárnej a sivej liatiny, ktoré následne prechádzajú mechanickým opracovaním, výroba kovových konštrukcií, výroba konzol, skrutiek, riadeľov, čapov a tak ďalej. Firma získala aj niekoľko certifikátov. Manažment kvality ISO 9001-2008 a environmentálny manažérsky systém ISO 14001-2004, čo ju zaraďuje medzi spoľahlivé a špičkové spoločnosti na priemyselnom trhu. Pri spolupráci so zákazníkom sa snažíme o čo najvyššiu kvalitu pri čo najnižších cenách. Pracujeme s modernými technológiami efektívne, odborne a spoľahlivo. Ak hľadáte trváce a kvalitné výrobky, modernú technológiu a profesionálny prístup odborných zamestnancov, našli ste tú správnu firmu. Firmu Metaltrim SRO.